Ahojte, zdraví Fero. Dnes mám pre vás jeden jednoduchý facebookový tip pre ľudí, ktorí chodia na Facebook pracovať, nielen prokrastinovať. To asi nebude nič nové. Preto, aby ste zvýšili pravdepodobnosť, že niekto na váš link, ktorý zdieľate na Facebooku, klikne, sú podstatné dve veci. Za prvé, napísať k tomu nejaký obkec, čiže nejakú description. A za druhé, mieru prekliku zvýšite tým, že pridáte obrázok. Buď sa ten obrázok môže nachádzať priamo na tom danom linku, čiže na tej stránke, respektíve na tom zdroji, ku ktorému linkujete, alebo ak sa tam nenachádza, je možné ho pridať dodatočne, dole také plusko, kliknete, vyberiete obrázok, ktorý chcete a pridávate. Pomerne často sa stáva, že link, ktorý pridávate, nejaký obrázok obsahuje, ale buď ešte ho nemá Facebook predkešovaný, alebo má predkešované niečo iné. To sa dá riešiť takým spôsobom, že pôjdete na developers.facebook.com, kde sa prekliknete do sekcie Tools and Support a tam si vyberiete Sharing Debugger. Je to veľmi easy. Ten daný link, ktorý potrebujete poladiť, alebo ktorý potrebujete, aby si ho Facebook na novo nakešoval, tam jednoducho vložíte, fetchnete si aktuálny obsah a prípadne dáte nakešovať alebo načítať nový. Je to triviálne, viete to robiť nad akýmkoľvek webom a myslím, že je to dosť užitočné. A na budúce si môžeme povedať niečo o Open Graph protokole a jeho integrácii v rôznych CMS-kách, ktoré prácu s Facebookom a s vašimi stránkami výrazne uľahčujú. Za mňa všetko a ahojte.